Modulárny oceľový montovaný dom, ktorý je lacnejší ako byt. A to už aj s pozemkom. Pozemok si musíš zohnať sám. Hovorím to preto, že niektorí to v predošlom videu vôbec nepochopili. Spálňa, kúpeľňa, vysoký strop, obývačka s kuchyňou, za ktorou je ďalšia spálňa. Tu nájdeš východ na terasu, veľké dvojkrydlové dvere a fakt krásna priestranná kuchynská linka. Celá stavba má podlahové vykurovanie. Aké náklady má mesačne rovnako veľký byt, ktorý má 50 m2? Pýtam sa to preto, že táto stavba má niekde okolo 60 eur mesačne. Všimni si ten strop, drevo sme ale nenatreli, ale najprv sme každú jednu nedokonalosť a dierku vyplnili. Myslíme na detail. Okná sú značkové, sú tu trojskla, 5-komorové. Žiadne bečka. Východ na terasu nemusíš mať len z obývačky, vieš to mať z každej jednej izby. Steny sú sadrokartonové, priečky medzi izbami, tak ako aj obvodové priečky sú montážne, čiže vieš ukotvovať aj ťažké predmety. Kúpeľňu a spálne ti ukážem v druhom videu.